Medzinárodný festival motorkárskych filmov sa aj tento rok odohral v Ružomberku v kultúrnom dome Andreja Hlinku. Už jeho druhý ročník opäť pripravil Marián Ileš a tento raz aj vo väčšom rozsahu. Odlišne v podstate tým, že sa natiahlo jeden deň, trvá 3 dní. Výstava motocyklov sa rozšírila na 700 m2 zhruba. Výstava fotografií je tiež väčšia a máme tu aj hostia a besedy. Do tohto ročníka festivalu prihlásilo svoje filmy 17 autorov z celého sveta. Spolu ich bolo 22. V podstate z Anglicka od toho hostia máme nejaké filmy, to sú veľmi zaujímavé, a potom z Kalifornie sú filmy, z Washingtonu a z kopy ďalších štátov. Talianska napríklad ešte. Súčasťou programu boli aj sobotnejšie preteky pionierov na námestí Andreja Hlinku. Významným hosťom podujatia bol dobrodruh motocyklista Nick Sanders z Anglicka. On je zaujímavý tým, že na motocykli obišiel svet 7-krát, predtým to stihol ešte 2 razy na bicykli a raz tuším, že sa plavil desi do polovice na lodi, takže je to zaujímavý človek, dobrodruh. No a v podstate tým priláka ľudí, že dokázal veci, ktoré nedokáže hocikto. Je to práca, nádherná práca na celý život. Je veľmi ťažké to vysvetliť. It's not just one of the best roads in the UK, it's got to be one of the best roads in the world. Viete, keď vám náhle napadne ísť niekam ďaleko do cudziny, mali by ste tam ísť. Najbližšia cesta Nicka Sandersa povedie z Aljašky do Argentíny a pokúsi sa na nej o vytvorenie rekordu.